Obec Trhovište leží uprostred východoslovenskej nížiny. Patrí k najstarším osídleniam v regióne. Archeologické nálezy z tejto oblasti pochádzajú z viacerých historických období, najstaršie z praveku. Prvá písomná zmienka o nej sa zachovala z roku 1220. Názov obce súvisí s faktom, že sa nachádzala na križovatke významných ciest, kde sa konali trhy. Obec bola vo feudálnych časoch prevažne vo vlastníctve rodiny Drugetovcov. Tí vystavali v Trhovišti kaštieľ. V súčasnosti tu žije takmer 2000 obyvateľov. Súčasťou obce je jej miestna časť Šankovce, pôvodne samostatná obec a segregovaná rómska osada. Strategicky zaujímavá poloha dodnes prispieva k rozvoju v tejto oblasti. V obci je základná škola, materská škola a špeciálna základná škola. Zdravie obyvateľov obce dbá hneď niekoľko lekárov pôsobiacich v zdravotnom stredisku. K dispozícii je i lekáreň. Kvalitu života v obci zvyšuje množstvo obchodov s rozličným zameraním a podniky služieb. V Trhovišti sú viaceré možnosti, ako tráviť zmysluplne voľný čas. Obec sa môže pochváliť moderným multifunkčným ihriskom. Z hľadiska vierovyznania je zloženie obyvateľstva pestré. I z tohto dôvodu boli v obci v priebehu jej existencie postavené chrámy troch náboženstiev. Najstarším kostolom v Trhovišti bol rímskokatolícky. Pochádzal z 13. storočia, no žiaľ, nezachoval sa. Jeho dnešný nástupca bol postavený v roku 1759. Kostol reformovanej cirkvi stojí v obci od roku 1700. Gréckokatolíci navštevujú chrám pochádzajúci z roku 1818.
trhovišti prispieva k bohatému kultúrnemu a športovému programu množstvo spolkov s dlhou tradíciou. V okolitej prírode bohatej na poľovnú zver a lesné plody nájdu tak domáci ako aj návštevníci pokoj a pohodu.